s našim maskotom múzea sme vám slúbili, že si niečo povieme o maľovanej mape. Čo to vlastne maľovaná mapa je, ako vzniká a ako sa vyrába. Je to vlastne originálny pohľad na krajinu, pretože slúži človeku, ktorý napríklad nevie sa dobre zorientovať v klasickej štandardnej turistickej mape. Pretože tam musí poznať vrstevnice. Taká maľovaná mapa mu urýchluje a uľahčuje orientáciu v teréne, na území, v ktorom sa nachádza. Jednak umiestnenie a pomenovanie rôznych objektov práve v tom napríklad rekreačnom stredisku, či meste, či v obci, alebo či na nejakom inom území. A prevýšenie terénu mu uľahčuje schopnosť orientovať sa rýchlejšie v tom, v ktorej doline sa napríklad nachádza nejaká turistická trasa, alebo dokonca nejaké mesto alebo obec. Ale namaľovanie takejto maľovanej mapy vôbec nie je jednoduché, pretože je to práca maliara na niekoľko mesiacov. A celkovo výroba maľovanej mapy presiahne niekedy až vyše pol roka. No keďže sa jedná o mapu, takáto maľovaná mapa musí obsahovať všetky kartografické náležitosti. Čiže všetky objekty, prvky, ktoré sú v tejto mape, musia byť zaznačené presne. Musia zodpovedať teda špecifikám práve topografickej mapy. Či je to cesta, železnica, diaľnica, nejaký objekt, alebo dom, budova, alebo historický objekt. Všetko musí byť zaznačené presne. Predtým, ako začne maliar maľovať takúto maľovanú mapu, musí si pripraviť podkladový materiál. Čiže buď z leteckej fotografie, alebo mapových podkladov, grafik vytvorí 3D model, ktorý sa následne vytlačí v príslušnej mierke a tento podklad bude slúžiť pre maliara. Pracuje v tzv. 4 fázach maľovania. V tej prvej si najprv na špeciálnu fóliu, ktorá je v podstate, dá sa povedať, priesvitná, najprv navrhne celú krajinu a objekty. V druhej fáze je vlastne základné maľovanie oblohy, lúk, lesov, vody, ciest či objektov. V tretej fáze už pokračuje maľba v celku s úpravou detailov na objektoch a s úpravou farebnosti svetla, tieňov, farebnej hĺbky obrazu a podobne. No v tej poslednej fáze sa už dostávame k zapracovaniu detailov. Čiže je to finálne domaľovanie všetkých malých detailov, či sa jedná o zástavbu alebo o zalesnenie krajiny. Pri mapách regiónov sa najprv znázornia obce a mestá, čiže zástavba a ulice, aby si ich vlastne maliar nezamaľoval. Potom následne vytvára rovinatú krajinu v okolí týchto miest a obcí, potom pahorkatiny a následne vrchy a pohoria. Ale slúži to len ako podmaľba. Keď celá táto krajina už potom je ako podmaľovaná, už sa zameriava na detaily. To znamená, že dokonca aj v tej zalesnenej časti môžeme rozlíšiť typy stromov. No a tu začína najprv tieňovaním a potom dokonca sa vyhráva aj so svetlom. Maľovanú mapu mesta je o čosi ťažšie vytvoriť než mapu regiónu. Pretože v takejto mape sa nachádza aj niekoľko tisíc až 2000 objektov, ktoré musia byť zaznačené v tejto mape, aby bola presná. Najprv sa teda znázornia všetky ulice, zástavba, každý jeden objekt, každý jeden dom, všetko, čo aj v reálnosti teda sa nachádza. Následne sa potom spracúva intravilán obce alebo mesta. No a teda tá mapa je tak detailná, že dokonca každý jeden dom, budova má dvere, okná, kostol má svoj cintorín, každý dom má svoju hospodárskú usadlosť. A v takejto mape sa skutočne nikto nestratí. Prvou maľovanou mapou bol Veľký Krtíš a okolie. Bola to maľba, maľovaná akrylovými farbami, ale na drevenom podklade.
ďalšou špeciálnou maľovanou mapou bola mapa mesta Poprad s Tatrami v pozadí. Avšak tu bola použitá kombinácia akrylových farieb s olejom taktiež na drevenom podklade. Avšak väčšina maľovaných map je maľovaná na špeciálnej fólii, cez ktorú sa dajú prekresliť obrysy železníc, ciest, ulic či vodných tokov. No, namaľovaný obraz už máme, ale ako sa z neho vyrobí maľovaná mapa? Hotové namaľované dielo sa zoskenuje a potom putuje ku kartografovi. Jeho úlohou je všetky objekty popísať. To znamená, či sú to vrchy, ulice, mesta, obce, rieky či ostatné objekty. Od kartografa sa mapa dostáva ku grafikovi. Ten doplňa do mapy fotografie a opravuje všetky detaily. Celý proces výroby mapy končí v tlačiarni. Prostredníctvom veľkoformátovej tlačiarne sa vytvorí požadovaný počet výtlačkov. No a hotová mapa tak putuje už ku konečným spotrebiteľom, ktorí ju využívajú buď na turistike, či pri návšteve zaujímavého rekreačného strediska. Takéto maľované mapy môžete vidieť na rekreačných strediskách, mestách, obciach, či pri návšteve turistiky. Tak už aj vy viete, čo je maľovaná mapa. No a s týmto sa lúčime s našim maskotom múzea a nechajte sa prekvapiť, čo vás čaká v ďalšej časti online prehliadok zo Slovenského múzea MAP.